Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem programovaniu v blokovom jazyku na stránke Robomisia. Čaká ma posledná úloha v časti Streľba a červie diery a meno toho levelu je Posledný výstrel, aj keď správnejší názov by bol Jediný výstrel, pretože a to je dôležité, máme tu túto značku, ktorá nám určuje, že môžeme použiť iba jeden výstrel. Keby sme sa pokúsili vyriešiť túto úlohu tak, že budeme letieť doľava a potom si prestrieľame cestu až do cieľa, aby to nešlo, pretože máme k dispozícii práve jediný výstrel. Znižili sme tento meteoroid, ale sa nedostaneme ďalej, takže to musíme skúsiť druhou stranou. Poletíme najskôr dvakrát doprava, dostaneme sa sem. Môžem použiť teraz ten jediný výstrel a potom prekľúčkujem do cieľa. Po výstrele sa dostanem na miesto toho zničeného meteoroidu, potom budem letieť doľava, som tu, budem letieť doprava, no a už rovno do cieľa. Spustiť program a všetko je tak, ako som si to predstavoval. V ďalšom leveli sa dostaneme už do ďalšej časti a zoznamíme sa s opakovaním. Bolo to perfect. Učím sa s vami.